Ty, jak držíš to vemeno? Trošku zprava choď. A už je toto to toto. No? Dobrý deň. Tejto prof... Jaká bola tá otázka? Na ostrov mu hovorí. Takže asi nemám hovoriť. Takže nie. Ty nemôžeš toto robiť, lebo ja som v strese. Prepačte. Ja sa nemôžem proste pozerať na kýku. Tento rok je to 10 rokov, čo som na Slovensku a 8 rokov, čo som majiteľom. Haha, jasné. Spolumajiteľom. Ešte raz. Raz, dva, tri. Už ani neviem, čo som chcela povedať. Jeden z najkrajších a určite z nezabudnutelných. Nezadol. 8 rokov, čo sme... Broňa, ja ťa vidím. Ja sa zabijem. A ja. A trp ma teraz. Mali sme príležitosť sa zúčastniť... Se! Sa! Mali sme príležitosť sa zúčastniť v rôznych akciách, ako sú beauty akcie, bratislavské modné dni alebo videoklipy. Teraz som sa ja úplne zabrzdil, čo mám povedať. Už aj slovo vypadlo. Počas týchto rokov sme mali čo? Ja neviem, viete. Príležitosť? Hej, my sme nepovedali ešte ani vietu, viete. Vlastne hej, vietu, hej. Mišo, je to nutné toto video? Jak chceš, tak povedať. Či tváre patria aj tváre. Myslím, klientky! Ja už to poviem sám do konca. Prosím! Prosím, a ja iba poviem, že ďakujeme. Tam už bude 800 nepriateľ, kým toto skončíme. Je to, čo sa mi konečne podarilo povedať, mám teraz povedať znovu? Mi chcete povedať? Ďalšou novinkou je zmena otváracích hodín, ktoré vlastne predlžujeme počas týždňa a bude sa dať objednať aj počas víkendu, sobota, nedeľa. Dôležitou informáciou... Čo? A môžem tam byť takto? Mne už sú teraz tiež vtipné tie otváracie hodiny, tak aj jak to mám inak? Sobota a nedeľa. Žiadny útorok moja, žiadny... Neexistuje. Jak to mám inak povedať? Dobre to hovoríš, len tam nehovoríš, že víkend je sobota a nedeľa, to všetci vedia, dúfam. Však to... Ona si myslí, že keď to dá na dvakrát, že je Beyoncé. Broni, pozrieš sa na mňa? Smeješ sa? Kruhy už majú povedať. Roztečený make-up. No. Týmto by sme sa vám chceli veľmi pekne všetkým poďakovať a zároveň vám poďakovať. Týmto sa vám chceme veľmi pekne všetkým poďakovať za vašu dôveru a priazeň a tešíme sa na vás. Thank you.